Vážené dámy, vážení páni, milé dolnokubinčanky, milí dolnokubinčania, milí moji priaznivci a podporovatelia. Prajem vám všetkým krásny deň. Rada by som vám týmto oficiálne oznámila svoje rozhodnutie uchádzať sa o post primátorky mesta Dolný Kubín v nadchádzajúcich komunálnych voľbách, ktoré budeme mať 24. oktobra 2026. Som rodáčka z Dolného Kubína a pre tých z vás, ktorí ešte neviete, ako sa volám, moje meno je Katarína Brunsková. A prijala som toto rozhodnutie, pretože mi záleží na mojom rodnom meste a som presvedčená, že Dolný Kubín má naviac. Chcela by som využiť svoje všetky vedomosti, schopnosti, doterajšie pracovné skúsenosti, aby som spolu so svojím tímom pre Dolný Kubín urobila viac. Vyštudovala som právo na Komenskej univerzite v Bratislave, teraz ešte dokončujem Technickú univerzitu v Košiciach, pôsobím aj na akademickej obci ako externý vyučujúci na 3 vysokých školách na Slovensku, ale najmä sa 20 rokov venujem advokácii. Ako advokátka som mala možnosť radiť klientom v súkromnom verejnom sektore. Pracovala som aj vo verejnej správe a mala som tu možnosť pôsobiť aj v ústrednej štátnej správe ako štátna tajomnička na Ministerstve dopravy Slovenskej republiky. Myslím si, že všetky tieto moje schopnosti, vedomosti, ale hlavne moje osobné nadšenie by mohli byť dobrou zárukou, aby som pre moje rodné mesto urobila viac a aby som sa ako historicky prvá žena v Dolnom Kubíne zhostila takejto pozície so všetkým rešpektom a s plným násadením. Chcela by som v rámci svojho programu predovšetkým urobiť viac v oblasti bytovej politiky. Ja sama patrím medzi ľudí, ktorí v nejakom okamihu odišla som za prácou, za vzdelaním a možno patrí medzi mála z tých, ktorí sa do Dolného Kubína vrátili. Mladí ľudia, ktorí odchádzajú za prácou, potrebujú predovšetkým bývať. Potrebujú mať bývanie za rozumnú cenu. Nemusím to asi hovoriť, že všetci vieme, že v Dolnom Kubíne počet obyvateľov z roka na rok klesá. A ak chceme tento klesajúci trend zastaviť, musíme niečo urobiť. Bytová politika je podľa môjho názoru veľmi dobrým nástrojom a mňa zaráža, že v Dolnom Kubíne sa doslova 10 ročia nevybudoval jeden nový nájomný byt. Máme tu pár nejakých starších nájomných bytov, ale ten počet zďaleka nestačí. Neviem, či ste zachytili, ale v nedalekom Liptovskom Mikuláši sa chystá teraz projekt výstavby témer 100 nájomných bytov a to zďaleka nestačí. A v Dolnom Kubíne nemáme ani len žiadnu predstavu o takomto projekte. Keď som bola štátna tajomnička, tak som sa venovala problematike nájomného bývania veľmi intenzívne. Spolupracovali sme so štátnym fondom rozvoja bývania, ktorý aj dnes má dostatok prostriedkov k tomu, aby sme vedeli v Kubíne vybudovať nové mestské nájomné byty. Takisto ako advokátka dnes radím klientom v privátnom sektore, ktorí sa venujú výstavbe nielen nájomných, ale aj iných bytov. A tí z vás, ktorí máte deti, tak možno viete, že Dolný Kubín patrí medzi najdrahšie regióny na bývanie a najdrahšie mesta na bývanie v tomto regióne. Takže toto je určite moja číslo 1 priorita. A keď hovoríme o mladých ľuďoch, staršia generácia v Dolnom Kubíne si rovnako zaslúži svoju pozornosť. Myslím si, že to, že tu máme v Dolnom Kubíne jeden dom seniorov, zďaleka nestačí a otázka je, či tento dom seniorov skutočne dneska poskytuje starostlivosť na úrovni 21. storočia. Viete, my všetci v jednom okamihu budeme potrebovať starostlivosť od iných. A si myslím, že je na čase splácať lásku a opateru, ktorú nám dali naši rodičia a vytvárať perfektné podmienky v našom meste, preto aby sa tu aj seniori cítili veľmi dobre, aby mali všetky možnosti k tomu rozvíjať svoje aktivity, ktoré chcú. A preto, okrem mojej ambície urobiť niečo so sociálnou starostlivosťou pre seniorov, by som chcela ešte aj, aby viac staršia generácia participovala na vedení mesta, napríklad aj tým, že by som musela zriadiť poradný orgán priamo pri úrade primátora, v ktorom by boli zastúpení práve seniori. Bohužiaľ, na Slovensku je situácia taká, že spoločnosť je rozpoltená. Spoločnosť rozpolťujú rôzne témy, hádajú sa doma rodičia s deťmi, hádajú sa medzi sebou rôzne generácie a sú také témy bohužiaľ aj v našom meste. Ak dobre počúvate aj vy, tak všetci asi vieme, že takouto témou v Dolnom Kubíne bez debaty je parkovacia politika a s ňou spojená doprava. Parkovacia politika je teraz taká téma, ktorá sa zbľubo používa áno, aj v rámci predvolebných kampaní, ale fakt je taký, že tým, ako nám zahusťuje sa doprava a ak nenájdeme nejaké normálne riešenia, tak
táto téma bude stále v spoločnosti a v meste rezonovať. V Dolnom Kubíne bola zavedená parkovacia politika a ja teraz nebudem vôbec meditovať o tom, či ju tu potrebujeme alebo nepotrebujeme. Ona tu jednoducho je a bude. Otázka pre mňa stojí, či tak, ako je teraz nastavená, je nastavená spravodlivo a správne. A asi nemusím sa vrácať do nejakej ďalekej minulosti. Keď sa bavíme o petícii, ktorá bola na Brezovci, asi všetci vieme, aký je tam stav. A tento stav bohužiaľ zotrváva dodnes. Ja viem, že tú parkovaciu politiku nevieme vylepšiť a zlepšiť zo dňa na deň, ale minimálne mám v hlave riešenia, ktoré by sa dali prijať a ktoré by tento stav mohli bez debaty zlepšiť. A keď som povedala, že s tým súvisí doprava, tak doprave sa venujem historicky veľmi veľa rokov a nevenovala som sa aj len vo funkcii štátnej tajomničky, ale aj ako advokátka dávno predtým a venujem sa jej dodnes. Doprava v Dolnom Kubíne má veľmi veľa slabých miest, máme tu preťažné cesty, máme stále nedoriešený problém, ktorý sa týka napojenia na R3 a nemáme stále doriešené ani veci, ktoré sa týkajú smart technológií. A dobre, niekto by mi mohol povedať, veď ale ty nevyriešiš napojenie Dolného Kubína na R3, to je vec štátu, bez debaty, že to je vec štátu, ale za tým štátom musí niekto chodiť, musí chodiť lobovať a musí chodiť búšiť do dverí a musí sa snažiť, aby sa tie projekty posúvali dopredu. My nemôžeme byť v situácii, že máme stále dodnes R3 v štádiu E. Čiže myslím si, že aj toto je téma, ktorú musí primátor vedieť aktívnejšie riešiť a celé vedenie mesta. A ak sa bavíme o tom, že boli zavedené projekty jednotného cestovného lístka v rámci IDS-ky, tak to je všetko fajn, že máme jeden lístok. Ale ako to pre mňa, ako pre občana zlepšilo situáciu? Máme lepší vozový park, máme aspoň trochu krajšie autobusové zástavky, ktoré by mohli byť vybavené minimálnou novou technológiou. Všetky tieto riešenia sú dávno v iných mestách implementované a sú financovateľné. Takže ja nespochybňujem, že projekty, ktoré sa týkajú dopravy a smart technológií sa v Dolnom Kubíne začali riešiť, ale ako občan nevidím ich reálny výsledok v praxi. Takže určite táto téma pre mňa bude tiež jednou z priorít. Ak by som hovorila o ďalších bodoch svojho programu, tak bez pochyby je to cestovný ruch. Áno, aj tejto téme som sa venovala ako štátna tajomnička. Nechcem sa tu chváliť, ale bola som aj ocenená prezidentom Asociácie cestovných kancelárií agentúr za prínos pre cestovný ruch, ale najmä som sa spolupodielala na tvorbe štátnej pomoci pre podnikateľov v cestovnom ruchu počas covidu pandémie v 2019 roku, kde sme doslova do písmena zachraňovali podnikateľov. Dneska tu sedíme v krásnom hoteli, oproti máme krásne lyžiarske stredisko, máme tu nové vybudované rezorty a ja sa pýtam, nezaslúži si Dolný Kubín, aby bol mekou cestovného ruchu nielen pre Dolnú Oravu, ale pre celú Oravu. Keď zoberieme, zase sa vrátim k Liptovu a budem porovnávať, Liptov ako región územne je o 10 až 20% iba väčší. Čiže bavíme sa o tom, že to nie je nejaký obrovský región v porovnaní s Oravou. A viete, aké je vo vyjadrení finančnom financovanie Liptova, čo sa týka cestovného ruchu? 100-násobne väčšie, ako má Orava. Čiže niekde aj tu vidím problém a keď som už teda povedala o tých podnikateľoch v cestovnom ruchu, naozaj si myslím, že treba si uvedomiť, že cestovný ruch prináša synergický efekt. V 1 euro, ktoré investujete do cestovného ruchu, sa vám niekoľkonásobne vráti a čo iné ako cestovný ruch na Slovensku by bolo potrebné podporovať a osobitne v tomto krásnom našom meste. No a s tým cestovným ruchom súvisí napríklad aj šport. Som veľmi rada, že tu medzi nami máme aj športovcov, ktorí v minulosti reprezentovali Slovensko. V Dolnom Kubíne sa narodilo veľké množstvo športovcov, významných športovných osobností, ktoré reprezentovali našu malú krajinu v celom svete. A ja si myslím, že toto je oblasť, ktorá tiež ešte potrebuje v Dolnom Kubíne viac. Na jednej strane sa veľmi teším a naozaj s veľkým rešpektom a úctou sa pozerám na ľudí, ktorí participujú pri príprave projektu Národného paralympijského športového centra. Je to skvelá myšlienka a chcela by som, aby aj táto myšlienka ale spájala všetkých športovcov. Čiže aby aj iné oblasti športu, bez ohľadu na nejaké telesné alebo iné znevýhodnenie, dokázala spájať zdravú komunitu s tou komunitou, ktorá nemala to šťastie byť zdravá celý život a aby naozaj každý, kto chce v Kubíne športovať, chce sa zapojiť do činnosti klubov športových, mal možnosť rovnakej podpory zo strany mesta. No a ak sa bavíme o kultúre, všetci vieme, Dolný Kubín, mesto, liaheň doslova národných kultúrnych dejateľov, spisovateľov, básnikov.
výtvarníkov. Máme tu aj dnes skvelých umelcov ako Luca Brasi, ktorý reprezentuje Slovensko svojim výtvarným umením na celom svete. Máme tu mladé hudobné talenty. Ale ja, keď sa prejdem minimálne po námeste, mám niekedy pocit, že som v mŕtvom meste. Prepáčte mi, že to tak hovorím. Ale ja si naozaj myslím, že toto mesto si aj v tejto oblasti zaslúži viac. A chcela by som ešte zdôrazniť, že to nie je len o nás, o jednom malom meste na jednej malej Orave, aj keď teda bavíme sa tu dnes o mojej kandidatúre, ale ja som veľmi rada a ďakujem, že ma prišli podporiť aj niektorí starostovia z okolitých obcí, pretože Dolný Kubín musí komunikovať so samosprávami, ktoré sú v jeho okolí a myslím si, že musí s nimi komunikovať oveľa intenzívnejšie a oveľa pragmatickejšie. Dolný Kubín má jedinečnú šancu sa spájať s okolitými obcami a využívať potenciál napríklad aj v rámci projektov cezhraničnej spolupráce, tak ako to robí nedaleká Trstená, kde je Trstená, ktorá dokáže synergický efekt využívať spojením s okolitými obcami, dokázala v miliónoch čerpať peniaze z eurofondov na spoločné projekty. A ja sa pýtam, ako je na tom dneska naše mesto? Ako je na tom komunikácia dnes vedenia mesta s okolitými samosprávami? Čiže toto je tiež téma, ktorej by som sa chcela vo svojej kampani venovať a myslím si, že je veľmi dôležitá. Záverom by som možno chcela povedať, že toto sú body programu, ktoré som veľmi stručne zhrnula, ale ja vám budem postupne občanom ako aj zástupcom okolitých obcí a miest predstavovať ďalších členov svojho tímu, pretože ja som presvedčená, že iba spájaním komunít, ktoré sú v meste a spájaním všetkých síl a tých ľudí, ktorí majú naozaj záujem niečo pre mesto urobiť, vieme pre Kubín spraviť reálne viac. A ak som ďakovala zástupcom samospráv, tak ďakujeme zástupcom podnikateľov, ktorí tu dnes prišli, pretože to je tiež komunita, bez ktorej nemôžeme budovať mesto. Podnikatelia sú tí, ktorí prinášajú ekonomickú hodnotu nielen do mesta, ale do celého regiónu. A pokiaľ nebudú mať pocit, že v meste majú otvorenú a hlavne dennodennú komunikáciu, tak si myslím, že sa Kubín ďalej nepohne. A ja budem veľmi šťastná a veľmi rada, ak by som vedela so zástupcami práve aj podnikateľov komunikovať, vnímať od nich podnety, nápady, názory, aby som ich vedela pretaviť potom prípadne aj do ďalších bodov svojho volebného programu. Chcela by som teda ešte na záver zdôrazniť, že som sa rozhodla kandidovať ako nezávislý kandidát. Nebola som nikdy členom žiadnej politickej strany, ani žiadneho politického hnutia a ani nemám momentálne ambíciu uchádzať sa o podporu niektorej z politických strán, pretože chcem pracovať so všetkými bez ohľadu na politické tričko, ktorí budú chcieť mať záujem so mnou niečo pre toto mesto urobiť. A ja verím, že iba ako tým spoločne môžeme urobiť pre Dolný Kubín viac. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Ešte by som možno navizovala, že určite toto nebolo posledné stretnutie a budem v priebehu ďalších týždňov a mesiacov postupne vlastne organizovať stretnutia s občanmi mesta a s rôznymi teda zainteresovanými subjektmi. A samozrejme, že leto bude leto, asi všetci budete mať dovolenky alebo budú mať veľa ľudí dovolenky, ale budem veľmi rada, ak sa kedykoľvek, ktokoľvek bude mať chuť pridať, ku mne pridá. Tak ďakujem ešte raz, nech sa páči, dajte si ešte kávičku a ďakujem aj tým, ktorí ste ma podporili podpisom na hárky, ktoré budem potrebovať vlastne tie hlasy vyzbierať pre moju kandidatúru. Takže ďakujem ešte raz a krásny deň vám prajem. Ďakujem pekne.